Joj, Tváďot, detičky, taká som rada, že papáte, Ježišmária. Ale musím vám prezradiť, že sa veľmi teším na to, kedy sa Soso vráti z Moskvy. To vám tak strašne chýba? Ani ne, Pipinečka, víš, ale on mi slúbil, že mi donese 20 tých azbestových pilníkov. Na čo sú vám 20 pilníky? Na čo? Čo slúbila domovu dôchodcov, no... Lebo tí chudáci starí ľudia, víte, oni už majú zrohovatele tie nechty na nohách. A keď si to pilníkujú s tými slovenskými, tak sa im lámu, no. Ale ne, kurva Margit, ne. Nekazte nám tu obed nejakými rečami o dochodcovských hraticách. No a okrem toho, Banán išiel do Moskvy so mnoho vyšším poslaním, než sú nejaké pilníky, že, Alinko? No však vlastne ja som prišla za tebou úplne s niečím iným. Tak si predstav, Alinko, vláda na dôchodcov sere. Ale to je novinka. Že? Strašné. Si predstav, že u nás v Mederskom tom dome dôchodcov, ne, tam každý dôchodca musí platiť každý mesiac vyššiu a furt vyššiu gážu. No, čo tí chudáci majú žiť, keď si musia ešte aj tie lieky platiť všetky sami? No čo ako to, akože mám im platiť ja? To by si pre nich urobil. Ty si srdéčko. A zaplatíš im aj vánočný večero. Alinko, čokoľvek chcete Margit slúbiš, nezabúdaj, čo si slúbil mne. Dobre, však tie kajmany pre teba a tvoje kamošky budú. Takže vánočný večierok sa im zachcelo, čo? A za čo? Za to, že celý deň len čavargujú? Jak? Čavargujú? Tak a čo robia? Však oni už nič nerobia. No vidíte, kto nepracuje, nech neje. Alinko, ani na Vánoce. A na Vánoce už vôbec ne. No, ahoj, brat môj. No vítaj, brat môj, Banánku, a vyprávaj, jak bolo v tej zemi ruskej Putinovej Ejaj, no čo ti budem hovoriť? Nebola vám tam zima? Ani náhodou. Celý čas sme boli v perfektne vykúrených bordelíkoch, privátikoch. Ja som si tam tak vyprázdnil gule, že ja som si ich nevedel ani nahmatať. Teda, vy ste si tam užívali, chalani. Počúvajte, koľko tých žien ste vy tam posúložili? No to neviem koľko, ale pojebali sme aspoň 200. 251. A povedzte mi, chalani, že koľko z tých žien nám pán Sergejevič teda prepustil domov? No, tak to vám poviem. Devčatá sa tam majú veľmi dobre pri tých milionároch. Takže oni sa na nejaké Slovensko môžu akurát tak vysrať. No pekne, takže vy ste si tam akurát parádne zatrtkali a nič ste nevybavili? No, to by som tak celkom nepovedal, že? Tak. Došli sme tam na jednu veľmi závažnú otázku. Víš, aký biznis tam teraz frčí najviac? Nehovorte, ja viem. Pašujú obličky v matrioškách. Ne. Žebrání je tam priorita. Žebrání. No, tam normálne dojdeš na to červené námestí a tam sa to len hemží. To je more žebrákmi, že? Čo, akože, a žebru? A žebru. Áno, samozrejme, že žebru. Ľudia chodia, víš, tam sami turista na tom červenom námestí a hážu im tí drobné takto. Normálne potom dojde onej pasák, ne? Kompletne ich skasíruje a ich pošle do minusu. Čo je toto za kšeft kasírovať žebrákov o kopejky? To by si sa čudoval. Tam teče vác peňazí, kamarát môj zlatý, ako v ropovode družba ropa. Milánko, mám na teba jednu otázku. Nehovorte, chalani, nehovorte. Pán Ali, ja o ropovode družba viem úplne všetko. Ja som to mal ako maturitnú otázku. Rovno. Chcem vedieť, koľko je na Slovensku žebrákov. Ha? Nazdar, žebráč. Ako tak kúchám, tak ten výlet na hlavnú stanicu vám vyšiel trošku na hovno, že? Ale celý ten prieskum slovenských žobráckých praktík, tak ako ho vymyslel pán Ali, stál za nič. Akurát, čo tie kury žebrácké, rozumieš mňa?
Nás tam normálne sprosto dobili. Že sme ju obsadili hrajón. Normálne tam dobehol taký jeden odporný s hnilými zubami a zakúsal sa mi do nohy. A tuto chudáka krtečka dobili jeho vlastnými badlami. Sa upokojte. Ja vás ošetrím. Rozumiete? Oni nás normálne poslali na vlak do Seredi, že nech nestrašíme v Bratislave, že Bratislava je už obsadená. No rozumiete to? No, presne tak. Toto nám povedali a taký pomalšie dobití sme tam sedeli a potom sme sa rozhodli, že budeme toho jedného z tých všetkých sledovať. A tak si predstav, normálne ti vyžebral celú jednu kabelu peňazí, zašiel za roh a tam hádaj na čo nastopia. Na čo? 23 Podunajské Biskupice. Peťkový bavorák smer Koliba. Ale to nemyslíš vážne? Tak ja sa to musím celý deň drbať za jakými pacientami, za pár šupov a musím jazdiť o jazdenom hameri. Ja sa môžem na to vysrať. No nič. Dobre, ďakujeme ti veľmi pekne, že si nás takto fantasticky ošetril. Au, jaj. Ale my už musíme ísť. Krtek, musíme ísť. Slúbili sme Manke, že jej pomôžeme. Víš, lebo ona varí teraz v dome dôchodcov. No, plnenú papriku. No, 100 porcií je 100 porcií. Počkajte, ale čo moja zlomená noha? Čo zlomená noha? Na to sa vyser, poď. Milanko, kľud, ja ti to napravím, Milanko. Dobre, ale rýchle. Drobec! Veď vy ste mi to ošetrili normálne. Ale prečo takto nakrivo? No tak, sorry, no. Tak ideš už, alebo čo? No dobré, ale... Čo moja noha? Veď takto to vyzerá, ako keby som čaptal. Ale však ty si vždy čaptal. Len si to nevšimol a švihni si. Pán Ali, už to mám. Ja už presne viem, ako ten problém so žobrákmi vyriešime. No ako, ty mysliteľ? No, pamätáte sa, ako nám Kimličkovci zabrali všetky verejné domy? Pamätáte? No, jasné, že pamätám. Však tedy sme boli nútení všetky naše pracovníčky operatívne vyslať do teréna. No, a oni zabrali všetky diaľnice, odpočívadlá, pumpy. Rozumiete? A teraz by sme mohli urobiť niečo podobné. To chceš akože na diaľnicu postaviť žobrákov? Ty si je chúd. No kto by už len chcel trtkať žebráka? Nie, trtkať žobrákov. Ja som to myslel inak. Počkaj, Krtek, ale však toto je výborný nápad. My nasadíme žebráky na cesty, výpadovky, ne? Oni tam budú žebrať a bude ryža. Ha. No, ale to by ich muselo byť najmenej 5 000. Tak ale Ali, takže kde chceš zohnať 5 000 žobrákov? Ja už ten svoj boj vzdávam. Ja už asi pôjdem po žobraní. Vidíš? Jedno už máme. Čo sa stalo? Ale dobre víte, že som celú svoju dušu zasvetila nášmu nešťastnému domovu dôchodcov. Snažím sa, varím im, prispievam, ale Alinko, bez tvojej pomoci nemám šancu už. No, dobre, teta, len pokoj, možno by som vám vedel pomôcť. Ano. Ale povedzte mi jednu vec. Koľko tých dôchodcov býva v tom našom starobinci? Koľko? 80, Alinko. 80 starých ľudí, teda ak starý puškáš sa dožil rána. No. 80 je málo. Ale koľko takých dôchodcov býva vo všetkých starobincoch slovenských? Musia ich tam byť 10 000. Veru, 10 000 chúdatiek. Myslíte na to isté, čo ja? No, ja myslím na to, že by som si mal drbnúť dvojitú borovičku. Ale
ty myslíš evidentne na dačo iné. Tak jak píšte, jak to ide? Áno, už máme aj sekule. No paráda, výborne. A koľko tam máme žebráky? 40 žebráky, výborne. Počúvaj, starý, dohliadaj na nich, nech porádne žebrú. Servus, ahoj. Výborne. Už máme aj sekule. No, hovoril som akurát s Arpim, ale takže 3 plné autobusy dôchodcov máme z družstevnej. Hej, povedali im, že idú na koncert Janka Ledeckého. Výborne, takže už máme obsadený obchvat Košice-Prešov. Super! No, my sme ale mali problémy v Bystrici. Čo sa stalo? Čo nechceli nastúpiť? No, tak nastúpili, lebo však sme im povedali, že idú na púť do Šaštína. No len keď sme ich vyložili pri diaľnici, tak im bola niektorým zima. Zima im bola, no však to je dobré, však životná pravda životom skúšaná hovorí, žebrák, ktorému je zima, je dobrý žebrák, lebo má dvojnásobnú výkonnosť. Výborne, takže obchvat Bystrice je vybavený. Teda poviem vám, to, čo som ja teraz zažil žiari nad Hronom, to nikto neuverí. Jak čo si zažil? Však žiar nad Hronom by mal byť v poriadku, však to mám aj zaznamenané. Ale však frčí to tam, frčí. Počúvajte, dojdeme tam, ne, plný autobus, vyložím tých dochodcov, sme na odpočívadle a zrazu normálne tí opálené kurvišťa začali mlátiť našich dochodcov. No, ale našťastie, my sme boli v prevahe, takže sme ich dali dole. Výborne, paráda, takže aj toto máme vybavené. Tak. Chlapci, takto. V tejto chvíli máme obsadené skoro celé Slovensko počtom 6300 žebráky dôchodcovského typa. No Milano, poď a povedz, ako sa majú výnosy. A ja neviem, je to nejaké divné. No tak predstavte si, že nažobralo sa 2300 eur za 5 hodín, hej, ale po odrátaní ako si nákladov a odvozu sme v 10-násobnej strate. Čo 2300 eur? Jak 2300 eur? Kurva, chlapci, volajte tým pasákom, nech na tých žebrákov dozerajú. Dobre, ale čo ich majú bičovať? Tak ja neviem, kurva. No dobre, ja to nevidím ináč, lenže musíme znížiť výnosy. Pane Bože, ale veď už teraz majú z jedného nažobraného eura výnos 2 centy. Kurva, Krtek, však ty si to rátal, ne? No rátal, no. Ale ja som to dobre rátal, len ja som nerátal s jednou vecou, teda, že Slováci sú na to, aby dávali peniaze žobrákom, príliš lakomí. Aha, vidíte to? Takže žobrákom dať peniaze sú lakomí, ale farárovi na omši to dajú. Takže takto. Budeme musieť Slovákom urobiť také menšie kázanie. A môžem ja za to, že chcú byť ujebaní? Vážení občania, zdravím vás ja, filantrop Albert Krasňanský. Iste ste si všimli, že sociálna politika tohto štáta prinútila našich dôchodcov húfne výjsť do ulic tejto krajiny a prosiť o almuž. Ľudia, nikdy nevieme, kedy na tej ulici môžeme skončiť aj my. A preto vás snažne prosím, urobme to, čo teraz robím ja. Vezmime takúto symbolickú 20-eurovku a keď najbližšie sadnete do svojich aut a pôjdete ulicami našej krajiny a pri ceste zbadáte človeka zhrbeného staršieho typa, zastavte a prispejte mu. Ľudia, buďme ľudia a ukážme Únii, že naše srdca bijú pre našich dôchodcov. Stop! Ej, no čo je, Milanko, kurva, jako? Dobrý som bol. Neprehnal som to s tou Úniou. Pánovi, vy ste to povedali tak dojemne. Kurva, Milan, čo reveš?
Ale no tak chlapec, ale poď sem, no. Neboj sa, bude lepšie. Dobre. Počúvaj, zeber tohoto na internet, šup. Kurva, ale Sako si mi zasopliť nemusel. A ukážme Unii, že naše srdca bijú pre našich dôchodcov. Krásne si to povedal, Ali. Teraz už len čakať, či to zabere. To video je na internete zavesené 3 dní. Čo myslíš, zabralo? Alinko, vysvetlíš mi, ktorej štetke patrí to auto, čo stojí pred naším domom? Kde ju schovávaš, ty hajzel? Ktoré myslíš, Pipinka? Myslíš to Poršátko ružové s farbou koženú bílu interiérovú s tú strechu sťahovacú? Presne. Pipi, myslíš to tvoje nové Poršátko? Takže zabralo. Hej, Belinko, môj zlatý, počúvaj, naše denné výnosy sa pohybujú na hranici 100 000 eur slovenských. Čo, môj zlatý, ja myslím, že si zaslúžil, no. Tu máš svoj podiel a chod sa, prosím ťa, nadrbať. Ale ja ťa asi milujem. Na zdravie! Na zdravie! Halinko, strašná vec sa stala. Čo sa stalo? Pre Boha, čo vám vybuchol ten šporhelt, čo ste si donesli z Polska? Nevadí, počujte, tu máte, kúpte si nový. Ale ne, ráno som došla do domu dôchodcov, ne, že sa postaram o tie moje chúďatka. Dojdem tam a tam nikoho. Prvému okamihu som si normálne myslela, že ich niekto uniesol. Ale potom z Gísku, víš, sme si požičali auto a išli sme ich hľadať. Chodili sme po celom Mederi, no hádaj, kde boli. Čo myslíte, že by pri Mederi na ceste? Presne, tam boli všetci. Klačali na kolenách a takto žebrali všetci. A zrazu došiel takové vymakané obrovské chlap a hovorí, čo je vy dve lamry hnusné na kolená žebrať. Čo? Kurva, oni vás nutili žebrať? Áno. Tak toto ja okamžite vyriešim. Kam sme to dospeli? To je strašná doba. Ja som ti hovorila, že to raz takto skončí. Haló, Ďula, počúvaj, ty hajzel. Ty si nútil Banánovú mamu a Vitálošku, aby žebrali? Pôjdeš do salámy. Čo jakeri? Konskej, ty chuj. Ale ne, ostatní nech žebrú, len Margit a Vitáloška majú výnimku. Halinko, môj zlatý, ja sa prepadnem, poď. Ty si normálne urobil z našich dôchodcov žebrákov. Margit, niekto tomu hovorí žebráci a niekto velice výkonní dohodári. Kurva, tak toto je už naozaj všetko nad moje chápanie. Rozumíš, tak ja vymyslím šéf storoča a zrazu sa mi komplet všetci obracajú chrbtom. No tak to nechápem. No a ani ja? Rozumíš, Margit drží protestnú hladovku a chodí z Vitálošku po Mederi a vykrikujú o mne, že ja som satáň. Tak toto už naozaj nechápem. No, že Banán mi pili uši kvôli Mánke a Milan na mňa tlačí, že či by sme si nemohli nájsť nejaký korektnejší spôsob biznisa. Toto, že si voči tebe dovolil? No, had jeden kaktusársky. No, vidíš to. A ešte aj títo nechutní novinári, ktorí napísali, že Albert Krasňanský, otrokárska hyena z Medera. Ukáž. Kurvy jedny zasrané. No, ešte aspoň, že ty za to Poršátko víš prejaviť trošku vľúdnosti a vďačnosti, že? Alinko,
Myslíš to Poršátečko, cez ktoré mi niekto hovnom napísal, že toto auto je vyžebrané? Kurva, to dosť si dovolil. Možno niekto, kto si myslí, že celá naša rodina je žebrácka. Ale však, No, dúfam, že už ste všetci spokojní. Prosím ťa, Alino, nerob teraz zo seba chudáka. Mohla si mať Poršátko, že mohla, ale ne, ty sa ho vzdáš prospech kláštora. A ty? Ty si mohol Katku zebrať na parádnu dovolenku za vyžebrané peniaze. Ale ne, ty radšej pôjdeš na sliač. Pán Ali, pozrite, ja veľmi kvitujem vaše rozhodnutie vzdať sa kšeftov so žobrákmi, áno, lebo to začínalo naberať monštrózne, ale veľmi monštrózne rozmery. Tvoja hlava má monštrózne rozmery, ty chuj. Ali! Vonku sa niečo deje. Obklúčili nás. Kurva, to bude zas nejaká demonštrácia proti vykorisťovateľovi Krasňanskému. Mali sme to stopnúť o mnoho skorej. Teraz nás normálne zoženú zaživa. Čo sú to za typkovia? Veď to hádam ani nie sú ľudia. Ježíš, ako nechutne sa potácajú. A to som si myslela, že zombíci sú iba vo filmoch. Vycúcajú nám mozgy. Mám ich začať strieľať? Čo si sa zbláznil, však sú ich tisíce, že to mi nepomohla ani atómovka. Vycúcam vám mozgy. Banán je nakažený, treba mu otrhnúť hlavu. A čo mám šíbe? To som si robil srandu. To som napodobňoval tamtých dochodcov, čo sú venku. Tak vyzerajú jak živé mŕtvoly. To sú len dochodcovia? Dochodcovia? Čo chcú? No čo asi, čo by chceli? No chcú sa mi pomstiť za všetko, čo som im urobil. Niekto sa sem dobíja. To je Béla, pustite ho! Čo je, Bela? Si v poriadku? Teda ako sa to vezme? Ledva som sa sem pretlačil. Útočili na mňa, si zo mňa cítiť nemocnicu, alebo čo? No jasné, lebo dôchodcovia, priatelia, sú alergickí na nemocničné pachy. Ale však smrdíš jak doščaný. No tak, lebo som sa musel infiltrovať, tak som si ošťal nohy, aby ma neudúpali. Dobre, a čo? Pýtal si sa ich? Čo vlastne chceli? Tak to, Ali, chcú sa s tebou rozprávať, máš ísť von. Nejdem. Ani bohovi nejdem. Ale prečo? Veď prišli kvôli tebe, majú ťa radi a chcú naspäť svoju robotu. Akože oni chcú zas žebrať? No, a ty sa im čuduješ? Vieš, čo pre nich znamená druhý príjem pri ich mizerných dôchodkoch? A kurva. Kto by si toto bol pomyslel, že ja, Albert Krasňanský, budem posledná nádej pre dôchodcov slovenských. Uhni. Ide. Oteckovia a mamičky, pristúpte bližšie a nebojte sa, pretože ja, Albert Krasňanský, vás už nikdy nenechám na holičkách. Ja sa fakt môžem na to vysrať. Díky. Díky, že si nás ošetril. Na bok. Ide. Zdravím vás, oteckovia a mamičky. Len poďte ďalej, pristúpte. Lebo ja, Albert Krasňanský, vás už nikdy